Podarilo sa mi niečo neuveriteľné. V snehu pod dielňou sa mi podarilo nájsť parádne kamene, ktoré teraz zháňam na stavbu múrika. Ale hlavne sa mi podarilo nájsť tento úžasný, perfektný, plochý obrovitánsky kameň. Presne takéto potrebujem a bude veľmi ťažké ich nájsť. Takže mám z neho obrovitánsku radosť a som nad... Bez komentára. Bez komentára. Berem krompáč, odchádzam a idem robiť niečo iné. Ahojte dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružíčatá. Dneska som sa vrhol opäť do práce a keďže je vonku poriadna zima a sneh, tak som chcel robiť aspoň niečo pod strechou. A navyše treba pohnúť opäť so zadnou miestnosťou. Na túto prácu som sa neuveriteľne tešil. Chcel som osádzať okná a dvere. Vedel som, že to bude poriadna zábava. Tak som sa rozhodol, že začnem s dverami. Keďže ešte nemám všetky výstuhy hotové, ako prvé som musel doplniť nejaké tie výstuhy. Zobral som preto kocúra, nabrúsil som si dlátko a vrhol som sa do roboty. Mám tu nejaké odpadové drevo, je to trošku široké, ale myslím si, že to splní svoj účel a navyše je to odpadové. Môžem ho aspoň trošku zužitkovať a nemusím kúpovať žiadne nové. Práca mi išla od ruky, keďže som sa na ňu neuveriteľne tešil. Mal som aj vhodné šrobiky, avšak urobil som jednu chybu, zabudol som na podložky. Našťastie to není veľká chyba, to zistím o chvíľku, pretože to budem musieť celé rozoberať. Aj keď mám vhodné skrutky, nie sú dosť veľké, preto tam priskrutkujem iba dve a keď pôjdem do obchodu kúpim nejaké dlhšie. Taktiež budem potrebovať kúpiť správny orech na vrtačku, pretože nemal som dosť veľký a musel som to robiť ručne. Našťastie to nebolo nič náročné. Vrchná výstuha je o niečo viac nosná, preto je z väčšieho kusu. A moja hlava to nepodržala moc dobre. Tak som sa rozhodol to urobiť poriadne a normálne. Privrtal som to z druhej strany veľkými skrutkami a mohol som dotiahnuť tieto malé skrutky. Keď boli výstuhy umiestnené na svojom mieste, mohol som začať osádzať dvere. No a veľmi rýchlo som zistil, že je niečo špatne. Osadil som prvé krídlo, ktoré som dal ako tak na svoje miesto, malo to tam byť iba tak na skúšku, skúsiť či to tam sedí, osadiť pánty, či sa dajú otvárať a zatvárať a tak ďalej, veď to poznáte. S dverami je to dosť piplačka, keď ich chcete mať presné, no vtedy som si všimol, čo mi tu nesedí. Jo. Niekde som urobil chybu. Druhé krídlo mi sem očividne nevojde, diera je o dosť menšia. Takže asi nenadarmo sa hovorí dvakrát meraj a raz rež. No tak počkať, ale ja predsa nemôžem na video povedať, že som urobil chybu. No, keď sa stavala táto zadná miestnosť, tak sme mali vlastne brigádu raz z YouTube. Takže, bol tu Láďa, bol tu aj Wolf, Stevie, Lukáš. Že by som to zhodil na niekoho z nich? Ale na koho? Neviem. Láďa sa tu dosť pohyboval. Možno Wolf. O dvoch odoberateľov menej. Vidíte, takýchto záškodníkov som si pustil na horáreň. Samozrejme iba srandujem, bola to moja chyba, ja som to zle odmeral a teraz to musím napraviť. Zvažoval som možnosti, ako to celé vlastne opravím a napravím. Či tam dám len jedno krídlo, to druhé urobím menšie, ale nakoniec som sa rozhodol, že to urobím poriadne a správne, že to celé rozoberem, aj keď to bude tá najťažšia možnosť. Celé to rozoberiem a posuniem celý hranol, aby mi tamto druhé krídlo pekne krásne zapadlo. No, aj takéto veci sa stávajú.
Z čoho mám obrovitánsku radosť, tak je to, že využívam vlastne tie staré dvojkrídlové dvere, ktoré tu boli. Sú vo veľmi dobrom stave a keď som ich rozoberal, tak som sa o ne aj poriadne postaral, aby som ich sem mohol osadiť. Čiže tam osádzam tie pôvodné dvere a mám z toho obrovitánsku radosť. Keď som to mal všetko hotové, mohol som tam doklepať ten hranol, poriadne ho tam privrtať, osadiť a upevniť a už mi stačilo len osadiť pánty a dvere boli takmer hotové. Parádička, nádherne sa dali otvoriť a zatvoriť a bol to obrovský priestor na nosenie všetkého potrebného, čo na horáreň budem potrebovať, ako napríklad gauč alebo rôzne skrine. Je to absolútne úžasné. Malo to však jeden malý háčik a dvere som musel ešte trošku vyrovnať. Výškovo boli necelkom dobre nastavené. Keď som pripevňoval znova výstuhu, dal som tam už aj podložky. Super. Jedna vec, ktorá mi urobila veľkú radosť je tá, že som našiel hranol, ktorý som nemusel ani len spíliť. Mal správny rozmer, čiže mi ho stačilo iba osadiť. No a dvere už boli celkom fajn, dali sa normálne zatvárať. Vďaka tomu hranolu, ktorý slúžil aj ako západka, sa dvere už dali normálne zatvárať a pekne mi sedeli. Mal som z tohto obrovskú radosť. Je to opäť malý veľký krok k dokončeniu horárničky. Keď boli dvere hotové, ešte som sa s nimi trošku pohral, poupravoval som to, trošku som ich lepšie nastavil, aby sa dali lepšie otvárať, zatvárať a tak ďalej, veď to poznáte. Taktiež som ich poriadne pozametal. Nech sú pekné, krásne a čisté. Ďalšia robota, do ktorej som sa vrhol, bude presunutie týchto hranolov. Sú to kopy palivového dreva, teda aspoň väčšina z nich, ktorú postupne likvidujem. Toto miesto chcem taktiež využiť. Mám všade po dvore porozťahované veľké kopy škridiel. No a tie škridle, keďže ich budem nie tak skoro využívať, chcem mať na jednej kope, kde môžu byť, nezavádzať, nebyť na očiach. No a najlepšie miesto na toto bude vzadu za domom. No ale ešte predtým potrebujem zlikvidovať tieto kopy. Keďže bolo veľa snehu, bolo to poriadne náročné. Furt som sa zabáral hlboko do snehu a do čižiem sa mi dostávalo veľmi veľa snehu, takže veľkú časť roboty som trávil tým, že som si vysýpal sneh z čižiem. Najdôležitejšia kopa, ktorej som sa potreboval zbaviť, je práve táto. Je hnusná, škaredá, obrovská a viditeľná. Je tam väčšina palivového dreva, tak som to začal pomaličky rozdeľovať. Niečo som nosil priamo dozadu, kde sa to bude nakoniec rezať. Keď prišiel večer, rozhodol som sa, že sa trošku posuniem aj s kozím domčekom. Mám v pláne dať tam dvoje dverí. Dve také malé dvierka. Jedny budú slúžiť pre kozičky, cez ktoré budú chodievať von, a druhé budú také technické. Kadiaľ budem podstielať, nosiť seno do krmelca a tak ďalej. Skrátka také pracovné. Jedný z nich musím vyrobiť. Nebude to nič zložité, jednoduchá konštrukcia. Dve hlavné dlhé dosky a oklepem to kratšími. Všetko robím z odpadového dreva, teda ušetrím a nemusím kupovať nové. Parádička. Našťastie vďaka reflektoru sa už moc nemusím starať o to, že je tak skoro tma a môžem makať do hlbokej tmy a noci. Všetko má však svoje limity a ja občas zabudnem na to, že je štvrtok alebo nedeľa a ja musím streamovať. Krátka sa úplne zažeriem do roboty a potom musím rýchlo utekať donútra, zapínať stream, veď už ma poznáte. Jedna z dôležitých činností je samozrejme príprava dreva. Keďže je tuhá zima a ja mám toho palivového dreva na rozdávanie, tak občas trávim čas tým, že si režem ďalšie a ďalšie drevo. Vďaka cirkulárke to ide jedna radosť. Ušetrím neuveriteľne veľa času. Nemusím zapínať motorovú pílu alebo sa trápiť s elektrickou. Skrátka si sem nanosím kopu dreva, ktorú mám raz dva napílenú. Je to proste parádička. A úplne úžasné je, že mám zase tie okuliare na čapici a dám si ich na nos až pri konci pílenia. No proste, bezpečnosť pri práci je prvorada, všakže. Priatelia, 1.2., teda 1. februára v nedeľu, neviem ako je ten mesiac po česky, začíname s Subatrom stream. Subatrom? Sabatrom? Neviem ako sa to vyslovuje.
Je to stream, ktorý začína okolo 9. až 10. ráno a zábavné na ňom je, že absolútne neviem, ako dlho budem streamovať. Môžem streamovať pár hodín, celý deň, pár dní a tie extrémy trvajú niekedy týždne, mesiace a dokonca roky. V mojom prípade to samozrejme tak dlho nehrozí. Jedná sa o to, že zapnem stream a tento stream môžete predĺžovať práve vy, moji diváci. A to tým, že hodíte donate alebo sa prihlásite na členstvo. Neuveriteľne sa na to teším a dúfam, že budeme streamovať aspoň 24 hodín. Bude to skrátka absolútna pecka. Budem celý deň live, takže ma na kanále nájdete kedykoľvek. Budem tvoriť content, budeme sa rozprávať, robiť zaujímavé veci a zrejme aj pracovať. Mám pripravených veľmi veľa činností, takže sa rozhodne máte na čo tešiť. A preto dúfam, že dorazíte v akúkoľvek hodinu tohto dňa. Vždy ma tam nájdete a vždy budem robiť niečo zaujímavé. A ja sa na to neuveriteľne teším, ľudia. Ale späť do práce. Keď som mal dvierka hotové, stačilo ich už len osadiť. Mal som pár pántov navyše, takže som ich tam privrtal a musel som vymysleť už len nejakú západku, ktorou budem vedieť tieto dvierka zavrieť, respektíve zamknúť. Z oporného stĺpiku držal takýto starý klin. Bolo to dosť hrubé železo, ale podarilo sa mi ho narovnať a chcel som ho vybrať, no potom ma napadlo, že by mohol slúžiť ako taká západka. Takže ho tu zatiaľ nechám. Potom stačilo urobiť už len nejaké technické úpravy, ako odstrániť tieto pretrčajúce bývalé konáriky, aby sa dali dvere pekne zavrieť a poriadne priľahli na ten stĺpik. Potom sa mi podarilo ten klin ohnúť až moc a ja som nevedel otvoriť dvere. Parádička, rýchlo som to napravil a všetko bolo v poriadku. Keďže som tu mal takéto jednoduché kovanie, tak som ho tam primontoval a ten klin slúžil ako taká západka. No a bolo to úplne jednoduché, ale účinné a efektívne. Dvere som týmto vedel jednoducho zatvárať. Super. Tieto dvere by boli hotové, už len druhé. Druhé dvere sú smerované do garáže, kde budú zásoby a bude to taký technický vstup, hlavne pre mňa. Perfektne mi tam zapadla jedna paleta, tak som sa to rozhodol využiť a nemusím vyrábať nové dvere. Tento vstup bude slúžiť hlavne na také veci, ako je napríklad podstelanie či doplňanie sena alebo vyberanie hnoja. Hneď ako som ich namontoval, tak mi došlo, že toto som neurobil celkom dobre. A lepšie bude, keď to otočím a otvárať sa budú do druhej strany. Bude to efektívnejšie, bude to menej zavadzať a skrátka to bude lepšie. Otočil som pánty a yes, musím uznať, takto je to oveľa lepšie. Dvere by boli hotové a domček pre kozičky je skoro absolútne hotový. Stačí tam urobiť už len pár úprav a zvieratka sa môžu nasťahovať. Medzi tým som sa vrhol späť do ukladania dreva. Je ho tam naozaj obrovská kopa a míňalo sa to len veľmi pomaličky. Bam! Strávil som tam celý deň a že by toho upudlo nejako veľa, to povedať skutočne nemôžem. Ale aj takto vyzerá práca na horárni. Nie je to vždy len zábava, občas je to monotónna robota do hlbokej tmy. Ale keď chcem postupovať, musím makať a prekonať aj takéto činnosti. Pár dosiek mi prišlo ešte celkom využiteľných, takže nie všetky som hádzal na kopu palivového dreva. Niektoré som dal aj bokem. Problém s týmto drevom bol ten, že tam bolo dosť veľa snehu a v lete sa tam zrejme dostala aj nejaká dažďová voda, preto nebolo úplne suché. Zrejme ho popílim, ale nebudem ho páliť hneď. V lete trošku preschne a na ďalšiu zimu, teda sezónu, to bude skvelé palivové drevo. Dosky, ktoré som sa rozhodol využiť, som nosil dozadu, na ďalšiu kopu dosiek, ktoré som sa rozhodol využiť. Tá kopa už začína byť pomerne veľká. Je tam pár celkom schopných a použiteľných dosiek, ktoré môžem niekedy v budúcnosti využiť,
Asi nie celkom na nejaké dôležité veci, ale možno na nejaké kurníky či zajačinec. Rozhodne áno, prečo nie. Aj keď mám taký pocit, že zrejme keď budem niečo chceť postaviť nové, tak na to aj tak kúpim radšej čerstvé, pekné drevo. Keď mi došlo miesto, začal som nosiť drevo pod dielňu. A v tom som si všimol pár pekných kameňov, ktoré som si chcel vybrať. No, ale v tom mi došlo, že niekde tu som nechal krompáč. A to ešte predtým, než začalo snežiť. Takže nájsť ho bude poriadne náročné. Jo, pekne sa starám o svoje nástroje. Po pamäti som si začal spomínať, alebo som sa aspoň snažil, kde som ten krompáč naposledy použil. A po hodnej chvíli došlo k úspechu. Našiel som ho. Vrol som sa teda pod dielňu a začal som vyberať pár nádherných obrovských kameňov a našiel som aj tento úžasný, ktorý si už predstavujem ako osadím. Ja sa na to no. V poslednej dobe, na čo šáhnem, to pokazím. Bol to nádherný plochý kameň a úplne som si predstavoval, ako krásne ho osadím ako nejaký schodík, ale tento sen sa rozplynul. No, to je jedno. No nič, idem radšej robiť niečo iné, aby som sa odreagoval. Keď som mal všetky dosky konečne poukladané a každé drevo našlo svoje miesto, začal som vyrovnávať aj terén. Mal som tam ešte nejaké podkladové dosky, ktoré poriadne silno primrzli a dalo mi to poriadne zabrať, kým som ich odtiaľ dostal. Ale keď sa mi to podarilo, vzniklo mi celkom pekné miesto, ktoré bolo ešte treba trošku vyrovnať, aj čo sa sutiny týka. Napadali tam nejaké bordely, keď som robil strechu a premurovával som ten vrch. Keďže to všetko primrzlo, bolo poriadne náročné to vyrovnať. Bol tu ešte aj takýto starý koreň z bazy, ktorý som vyrúbal a nakoniec mi vznikla celkom pekná rovina. A toto sú už tie škrydle, ktoré tam chcem poukladať. Sú pred týmto múrikom a vôbec sa mi nepáči, že tu sú. Je to veľmi viditeľné, nevyzerá to tam moc pekne a rád by som ich niekam zašil a skoval, kde nebudú zavadzať. Sú to škrydle, ktoré ešte určite niekedy využijem, ale zrejme nie tak skoro. Takže som začal nosiť a ukladať. A keďže viem, že tie škrydle tu budú poriadne dlho, tak som ich ukladal radšej poriadne dobre. Aby nepadali a aj vyzerali tak nejak normálne, pekne po prípade. Jediný problém bol v tom, že posledné dni skoro každý deň snežilo. A každým dňom snežilo viac a viac a viac. Tento deň padali obrovitánske vločky a to poriadne husto. No a čo iné by sa dalo v takýto deň robiť, ako makať na takejto jednoduchej činnosti, a to je vozenie škridiel. Takže fúrik za fúrikom som nosil várku za várkou škridiel dozadu. No a musím povedať, že keď som mal prvý rad poukladaný, hneď som vedel, že toto je to správne miesto. Ako by sa to sem hodilo. Vyzeralo to oveľa lepšie ako hnusná kopa dreva. Aj napriek tomu, že som mal silné bolesti po trhaní zubu, tak to bol dosť efektívny týždeň, musím povedať. Dobrodruhovia, budem strašne rád za každého nového odoberateľa, zdieľanie videa, like alebo nejaký pekný komentár. Ak chcete byť tomuto projektu naozaj blízko, dostávať každý obsah o niečo skorej, budem rád, ak sa prihlásite na členstvo na tomto kanále. Ja vám za každú podporu ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte. No počkať, tu ešte ten klip nekončí. OK. Ak by vás zaujímalo, čo robím, tak vyberám odpadové alebo palivové drevo z pivnice. Mám ho tam pomerne veľa a keď sa po večeroch nudím, tak robím práve toto. Rád by som tú pivnicu vyčistil, ale zrejme ju budem aj naďalej využívať na už narezané palivové drevo. Takže tak, toto robím. No. Čaute. Tvé tempo je pomalé, tak pracuj, ne. Jen čumíš do komplu, tak pracuj, ne. Kafe už šládlo.
tak pracujne.